Návykový. I. Karcinogénny. Ohrozujúci. Toxický. I. Nebezpečný. Prečo ľudia fajčia, je to dobré? Nikotín je prudký jed, ktorý má v malom množstve stimulačné a uvoľňujúce účinky. Môže byť človek závislý na nikotíne agresívny, keď ho nemá? Áno. Odvykacie príznaky porucha koncentrácie, neschopnosť odpočívať, pocity úzkosti, depresia, podráždenosť a agresivita. Ako žuvací tabak a nikotinové vrecuško poškodzuje zdravie a ako chutí? Žuvací tabak spôsobuje rôzne druhy rakovín, napríklad rakoviny plus, rakoviny ďasien, pažeráka, pankreasu, žalúdka a obličiek. Sú aj iné druhy ochorenia, napríklad srdcovo-cievne, dentálne a návykovo-toxické. Uvedomujú si fajčiari hrozby fajčenia? Nie, lebo keby si to uvedomovali, nikdy by nefajčili. Je žuvací tabak návykový? Áno. Ľudia, ktorí používajú bezdymový tabak, môžu dostať do tela viac násobne nikotínu ako ľudia, ktorí fajčia normálne cigarety. Prečo vejpy voňajú? Aby boli chutnejšie a atraktívnejšie pre fajčiarov. Fajčia aj učitelia? Áno, ale na našej škole nie. Fajčenie je škoda.